Ahoj. Ahoj, malúko. Chlapci, pripravte sa, možno, že to budete musieť mať pri nohách. Wow. To by som nezidol ani za 5 hodín. No, tak to je pre celú rodinu. Sme boli na svadobnej ceste, tiež sme si s Matúšom kúpili také kura v Carrefoure. Celé pečené, tak si dáme aj teraz. Borčiček, poctivý. Kde sme si kúpili Carrefour tašku, ne? Áno, aj kurča. Aj kurča. Tak, máme déjà vu. Tu je nejaká taká čudná pumpa, že musíte najprv dať kartu, potom vám ju vyberie a potom tankujete. Zvládli sme to. Tak najprv to musíš zaplatiť, potom tankovať, potom ti to stiahne. Odpočívadlo, na ktorom je aj kruhový objazd. Tak máme kuriatku z Carrefouru. Sme sa najedli na odpočívke. A Matúš, uvedomili ste si, že sú tu cikády? Mne to až Janko musel povedať. Nie, Jurko. Čo môže byť zle na krizovanom kule? Vymaskali tú šťavu. A tešíte sa k moru? Sí, señora, sí. Čo poviete na Annecy, chlapci? Dnes sa akrát lepšie ako včera. Na večer za ňou. Včera to bolo strašne husté, strašne hlučné. Dneska to bolo ráno menej turistov. Človek videl viacej farieb. Hrad bol hrad, taký typicky francúzsky, žiadne výzdoby. Oproti tomu ľudovitomu to bolo rozdielne. Výrazný. Chlapci, vám sa páčil hrad? Hej? By tam byť trochu aj viac divných vecí, ako tie Marny. Ale tie Marny boli dobré. Bolo tam veľa malých. A páčili sa ti tie obrazy? Hej, boli dobré. 25 eur. Je mi. No, francúzske diaľnice sú strašne drahé. Proti švajčiarským. 40 eur, to sa mi zdalo veľa, že za ročnú a nemeckým. 40. Niečo som sa zbláznil. A toto je iná pálka, 35 eur, som prešli 200 km. Fortress Morans, 11. storočia. Wow, tak to je dobré staré. To je fakt A potom by kostal nejaké domy sú. Tak subtropicky to pôsobí, jak Janko hovoril. Vyschnuté stromy už kade-tade. A tu je hrozno. Janko, vláčik. Spálená krajina, pravdepodobne to bol nejaký požiar. Aj sme videli hasičov ísť. Tie olivovníky vyschnuté. Čierna zem. Tam je niekde more. Ale ja som ho Videl si ho, ja som nevidela. To bolo iba jazero. jazero. Pozno, pozrite, koľko viniča. To je pravdepodobne na víno, ne? Krajina je taká nejaká už mesačná, spálená, taká. Janko, v rádiu už spievajú po španielsky. Značka je už aj Andorra. Sembra parlare dal ragione To som zvedavá, 50? Úplne nie. V Taliansku sme si platili 80. Hej? Hej. 40 eur 50 cent. Už sme aj zablúdili, ja som dala zle navigáciu.
A sme teraz v takom mestečku Soret a ideme na ubytovanie, hľadáme ho. Ešte 15 minút. Niekde má tu v tých kopcoch, tam. Tam ako sú tie domy. Dúfam, že nie. Taká mesto v pohode. To čo je? What? Tak sme tu došli. Neviem kde. Ale to nám ukazuje, že ešte ďalej treba ísť. Toto místo, to sú tu niekde. Mačka. To je obojko, mamačka. Nejaký kostol. Počkaj, akože Tam, Matúš. Tam, Toto. 100 metrov. Váš cieľ bude vpravo. to bude nám koľko poistných udalostí. Tuto ideme. Počkaj, to máme istú až autom? Tam už viac nevídeš. Tak, boli sme zle. Musíme ísť, pani prišla pre nás niekam inam. Kam máme ísť? Dole choď. Tu by nás načakala. A A tam dole. stoj. Toto nie. Toto nie. Toto nie. Toto robíš. Dobre, pomaličky, pomaličky. Váš cieľ sa nachádza vpravo. Tak, stop. To fakt sme asi boli zle. Pomaličky. Tam je pani. Dobre, tam je. Tak, našli sme ten dom. Tam to by zrelo horšie. No? Tak. Tak toto tu vyzerá. My máme spálňu hore, deti majú spálňu na medzi poschodí. Kúpelka. Tu je detská izba. A hore je spálňa. Takto. A dole máme kuchyňu, obývačku. Ahoj, Matúš. Zrazu sa tu niečo myhlo a potom to zastalo tam a vidím, že je jašterica. Čiže počkej, tam je zásuvka. Či to je... To nie je zásuvka, to je jašterica. Aha, tam je, no. A čo s tým? Má oko. Vidím. Čo s tým? Jedli sme suchú klobásku s bagetou No, a bývali sme v podobnom, trošku Presne. väčšom dome. To skúpali. Má to peknú etiketu. Na zdravie. tak dneska ráno to tu vyzerá krajšie. Ako včera večer, keď sme prišli. Aj toto je naša záhrada, kde môžeme byť. Vyzerá to veľmi tak romanticky. Ideme do Španielska. Tešíš sa? Janko? Tešíš? A čo čakáš od Španielska? Neviem. Kokosovú zmrzlinu. Aha. Je tam niekto? Sú také pekné vtáčiky, on sa si snaží robiť hniezdo v hniezde. Ja na to nemáš tak veľa vecí.